Proste, že si to dávame najavo, že sa máme radi. A z Mijavy zamierime rovno pod Tatry do Lendaku, kde miestni nejdú na polnočnú omšu inak ako v kroji. Keďže Lendačania sú dodnes silne nábožensky založení, uchovali si viaceré pekné vianočné zvyky. Napríklad do kostola prinášajú Ježiškovi dary a medzi nimi aj živú ovcu, čo je odkaz na to, že prví, kto zazrel betlehemskú hviezdu, boli práve pastieri. Okrem toho sa Lendačania rok čo rok tešia na betlehemskú hru o narodení Spasiteľa. A v dedine má tradíciu aj bábkové divadielko s exotickým názvom Javkulina. Ja túto hru, teda sopku, hrám už asi 12 rokov. Začal som ako malý chlapec. Mňa k tomu doviedol môj otec, ktorý to tiež robieval. A mne sa to zapáčilo. Ja som teda pozval si svojich kamarátov z partie brata a začali sme to aj my chodiť takto po dedine. O bratisku Fedorku, ani nevíš, jako veľko skoda se mi stala. Vľoz mi vilk do mojego ovčinca a ukrot mi tego najšumnejšego baránka. Sopka je betlehemskou hrou, ktorá sa v Lendaku už traduje a hrá už od nepamäti. Už dávno to s tým začali naši otcovia, teda praotcovia, ktorí boli pastieri, bačovia, ktorí pásli hore za dedinou. A cez Vianočné sviatky, teda pred Vianocami, buď 23. alebo 24. prišli do rodín a hrali túto betlehemskú hru práve pre deti a ostatných ľudí v dedine. Ale Kuba, co čemu betúvač? Nakoniec jest tak, jak doniesą łowce. Symbolizuje, że pierwsze zboceli tą gwiazdę pastieri, a pastieri, co mieli w kosarze, tak wszystko pozbierali, a lecieli do Betlehema. Hej? Momentálne sme najstaršou partiou v Lendaku, ktorí hrajú túto sopku. A už aj my sa pomaličky chystáme odovzdať toto krásne remeslo a túto tradíciu trošku aj mladším vnočníkom. Jezu, co ci dom, kiedy obiedok nic nie mam. Na kosarze z radości, a zętyce do sytości. V našej farnosti Lendak začal sa hodiť s Javkulinou asi pred 50-60 rokmi. Jedna partia chlapov boli na Veľkej Frankovej a tam sa chodil pred Vianocami s Javkulinou. A oni si to obzreli a sa im to zapáčilo, tak to doniesli do nás, do Lendaku. Môj ujo Michal Gontkovský, on to vyrézal babky, urobil betlémek, takú budku a začali s tým títo chlapi chodiť, ktorí to videli. Dobré ráno, pán Čandr, co nového Žižka? Viete, jak to zrania? Sa v Dolendaku na flaky i spánu do mláky. Chodí sa pred Štedrým dňom a ide sa do každého domu a tam sa predniesie toto divadielko babkové. Poteší sa deti, rozveselí a tak. Moji vnúčata už rastú, tak ja ich to naučím, že ja chcem, že by s tým hodili. By to malo pokračovať, lebo dedictvo otcov zachovaj nám, Pane. Tak sa povie. Dary darowali, jestem on siadacego, do kiesonka słodkiego.
Vyrastala som v dreveničke a poviem, že kedysi sme nemali také darčeky ako dneska. Dneska máme plné obchody, všeličo, takže tie Vianoce ako keby sme mali celý rok. Už nevieme ani, už nám ani nič nechutí, ani už ani nevieme, že čo by sme kúpili. Dneska tu máme toľko, si robíme starosti, hlavne s upratovaním a tak ďalej, hej, ale kedysi tie sviatky celkom o inom boli.